Poďte so mnou stráviť jeden nabitý deň. Ráno som začala unboxingom a rovno pripravila aj haul na zhodnotenie týchto vecí. Sledovalo randičko s Klárkou, s ktorou som sa dlho nevidela a veľmi som sa na ňu tešila. Povedali sme si všetky drbíky. Na pošte ma už pár dní čaká piercing a znovu som nestihla otváraciu dobu. Ale čo je dôležité, dnes sa koná koncert Halsey, takže som si rýchlo vyberala nejaký účes. Musela som si to natočiť zo zadu, aby som mala rovnú cestičku a uplietla vlásky. Dokonca som stihla pripraviť aj Get Ready With Me. Event bol úžasný, spoznala som veľa krásnych ľudí, predstavili nám novinky a vytvorili sme zaujímavé make-upy. Dostali sme darčeky a natočili mnoho videí. Nechybalo ani výborné jedlo. Naše myšlienky sme mohli nalepiť na zrkadlo a hádajte, čo som tam napísala ja. Keďže sa nachádzam v MIS, tak to bude veľmi jednoduché. Na koncert Halsey sme išli autobusom a cítila som sa ako na školskom zájazde. Bolo to veľmi vtipné a urobili sme si to hezké. Aj keď nám počasie trošku neprialo, no každopádne moje biele tenisky to prežili. Halsey bola neuveriteľná, je to proste bohyňa. Myslím, že krajšie zakončenie soboty som si ani nemohla prijať.